Blaženka, blíži sa nám finále, máš toho za sebou naozaj veľmi veľa. Ja som si teraz pre teba pripravila také rozmaznávanie, užívanie si, oddych. Ideme do Inštitútu Bratislava. Hľadáme teraz Michalsku 7 a ja si myslím, že ona už by tu niekde mala byť. Aha, pozri, tu je to. Poď. Aha. Tak, Blaženka, odovzdávam ťa rovno majiteľke Inštitútu Bratislava. Ja potrebujem, aby ste mi Blaženku trošku rozmaznali, aby na zajtrajšie finále bola oddychnutá, úplne taká svieža a nadšená. Dokážete to? Ja myslím, že áno. My v našom inštitúte ponúkame ošetrenie pleti. Toto ošetrenie pleti vykonávame produktami najvyššej kvality značky Christian Dior. U pani Blaženky sme zvolili protivráskové ošetrenie. Teraz aplikujeme masku. Táto maska je výborná, čo sa týka suchosti pleti. Veľmi pekne nám vyrieši suchosť, lebo je výživná, je dosť hutná. Jej pleť týmto ošetrením bola krásne zhydratovaná, napnutá a rozžiarená, takže sme dosiahli naozaj ten efekt, ktorý sme potrebovali. Tá masáž bola úžasná, tam som si oddychla, bola voňavá, úplne som sa cítila taká iná, taká odľahčená. My sme pre vás pripravili ešte malinký darček, aby ste na nás nezabudli a aby ste si mohli trošku Diora užívať aj doma. Nech sa páči. Veľmi pekne ďakujem.